Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 2 napovedy a žiadne ovplyvnenie. Chemická značka Cremicu z SI 6060. Judo Japonsko. Hlavné mesto. Mozambik. Lusaka. Modus je spôsob. Čo patrí medzi syntetické polyméry? Polystyren. To je na obrázku Madonna, Kate Winslet, Andy Winehouse, Celine Dion. Kate Winslet. Čo tu máme? Rum. Size. Rumburak. Nejaká líška. Líška Korsak. Nie. Fenka. Obdobie v dažde tropickom, nie? Vylúštiť šifru, ako sa volá mesto. Ruhara, tu nevidím. Novodomice. Novodomu ešte môže byť, ale na konci je Ečko. Novodomice. Pepsin je enzym. Posúva sa to smerom nadol, takže tú rovu a tu šeska. Česká verzia. Monika Absolonová. India, Veľká Británia. Hradec Králové, Olomouc, to by aj mohlo ísť. Hradec Králové, Olomouc, dáme to. Hradec Králové, Olomouc, kde je to tu? Itrocela. Plantago. Musím to nejako vyrovnať. Takto. Otočiť o 90 stupňov. Takže malo by to byť rovné. Ten trojuholník je tam takto. Tento trojuholník. Takže by Ačko. Nie. Dčko. Trojuholník. 90 stupňov. No, môže to byť. 90 stupňová otočka. Kyselina siričitá. 2S a 3. Tak, čo tam dať? Toto keď otočím... Je tam kúsok palmy, že by hneď Ačko, dáme hneď Ačko, opäť chyba, Cčko, čím sa líšia, že je tam
to. To je tak spojené. A ta palma na spodu. Jasné. Kto? Ideme na psa. Pes sa tam nedostane, myš. Mačka. Mačka, myš a mačka. Kočka, pes. Nie, myš a mačka, kočka, myš, tak. Ká ešte? 1995 by som možno, že dal. Toto oranžové farba, Irsko, Irsko nie, Grónsko, že by to bolo Island. Grónsko je väčšie a ďalej. No, Vorvaň. Vorvaň alebo Kosatka, dáme Vorvaň. Zasnežený šnejch. Druhá svetová vojna, 39. Palovčík brazilský, kde? No tak už nie je Amerike, keď je to brazilský. Telefón Bell. Plus Washington DC. Živočích. Dáme si hlasovať. Kukačka. Kukučka. Čo to je? Lemčík veľký. Lemčík veľký. Posledný život. Obrázok rovnaký, jednotka vypadá, šestka vypadá. Jedno ucho zostáva 2, 3, 4. Rožky nie sú chvost, dvojka. Dvousliva kliči. Indži štvrtý. Ty, historická hra. Slovenský prezident, 39-45 Tiso. Druhý autofokus. Autofokus, aktívny, pasívny. Dominanta, že by to bolo Fuji. Nie je to také v Tanzánii a Kilimandžaro. Marat. Loket, Lichtenburg, Znojmo, Orlík. Dáme tento. Hep.